Dámy a pánové, naším dalším hostem je Maroš Molnár. Pan Maroš Molnár, když tak mě opravte, když to řeknu zjednodušeně, kondiční trenér, jako? Jsi to povedal úplně perfektně. Kondiční trenér, čili někdo, koho já nepotřebuju vůbec, no. No, ano. Ne, ale tak pan Molnár je známý slovenský kondiční trenér, ale i v Česku pracující, ale na Slovensku se stará o řadu sportovních hvězd, že jo? Bolo to, no, teraz bylo to, méněj, teď už ale... je to méně. Vy jste přešel z těch sportovců na tlusťochy, ne? Ano. Ono je to taky zajímavější, tlusťochů je hodně. A potřebuje větší pomoc, jako ten větší sportovec. Pomoc a oni taky pak někdy líp platí, protože ty sportovci jsou takový někdy... No, my skoro bychom to povedal, že to skoro taky sociální projekt. Jo. No, neď hovoríme o platení, lebo... Vy děláte, jo, huben díra jako charita, jo? Právě proto jsem, vy jste mi posadili do tohto gaučíka, já jsem vám preto donesl šťastie, tu máte kynuté cesto, takže tak jsem vám donesl trošku šťastia. Gauč alebo šťastie. No, já mám šťastie, vy máte gauč, takže spolu. Gauč je štěstí, ano, ne? Veď, ale spolučně. Jo, no. Ale tak vy jste dělal, tak řekněte, se pochlubte, koho všeho jste dělal, kondičního trenéra, tenistku, no řekněte, pochlubte se. Mám se chlubit, no, chlubte se, naučte se to. Nebuďte slušný, já to řeknu. Jsem slušný, ale tak to je... Ne, a nebuďte takové. No už se nieraz chválím, že budem povedať, že jsem trénoval Danielu Antuchovu, Dominiku Cibulkovu, Míra Šatana, Lubomíra Višňovského, no. Peťa Podradského, bratov Rančíkovcov. My to musíme překládat. Je to prostě velké množstvo športov, co mi prešlo cez ruky. Veď tak to robím 26 rokov. No to je jedno, tak ale tady je potřeba si udělat tu vizitku a to musíte říct sám, proč byste to neřekl. My furt žijeme v tomhle tom stydět se být první nebo stydět se být, co to je? Ne, já jsem rád první. No, tak ale lámal jsem to tady z vás, no. Ale a teďko, kromě tohohle toho, tak to jste dělal takovou, jako takový servis prostě pro ten jejich sportovní výkon. Ano. A teď jste přešel na ty normální lidi už, jo? Ano, ale to vďaka len televízii Markiza, ktorá ma oslovila, že aby som prišiel na casting, že či nechcem robiť ten program Extrémne premeny. Extrémne, jo. A to je pořád o tom, kde ten človek hrozne zúbne. Jak to švindlujete, jak to děláte? Práve, že 5 rokov sa snažím nájsť nejakú skratku, ale neviem ho nájsť, pretože ten 260-kilový, boha, taj nedá sa schudnúť tak ľahko. No a vy to máte ako pořád, kde teda on vlastne sa promiení z toho... Obézního na relativně normálného. Jak dlouho to trvá? Rok. Rok. A za další roky zpátky? Nie všetci. Ne všichni, no. Ak sa mi podarí dobre robiť, že mu trošku predstavím tu hlavu, že je OK. No a tak, jak vy mu ji predstavíte zhruba? No, snažím ho nejako prebiehu toho roku nejako edukovať tak, aby pochopil, že ten šport, ktorý nenávidel, návidel tento gaučík a... Ladovačku, aby pomaličky to stále mal rád, ale do toho pridal trošku pohyb, z tej ladovačky a toho gaučíka jemnúčko ubral. To jsem rád, že říkáte jemňouce, protože vidíme, jak si z nějakých přírodních základů. Základní poloha savce je v leže. No, ano. Viděl jste někdy tygra, že by dělal takhle? Ne. Nebo les? Ne, leží a hledí. Ano, ano. Jo? Pak se nažere a usne. Ano. No a pak zase hledí. A tělocvik má jenom, když loví. Alebo keď sa párí. No, nebo, no to je výsledek toho lovení. No, ale tak vy děláte muže i ženy? Ano. A s kým je to těžší? So ženami. Jo? Mm-hmm. Oni chtějí být víc hubený, že jo? Ženy sa strašne ťažko motivujú. Jo, ať oni sú samomotivační v tomhle. Hej, ale keď chcete, žena o sebe je veľmi zložitý model. Áno. A teraz vy ju chcete motivovať, hej? A ano. Máte muža a máte ženu. Áno, muž je jednoduchý model. Muž je jednoduchá vec, zadáte úlohy, ide. Áno. Žena nie je až taká, veľa premýšľa. Áno, áno. Teraz tej žene... Vidíte, že potrebujete s nej dostať o trošku viacej, aby
urobila ten krok dopredu, aby ste dosiahli výsledok toho tréningu, to, čo chcete dosiahnuť. Ale hecujete ju, ale vidíš, že potrebujete pritvrdiť. A teraz hľadáte slova. Jak to udelať, aby ste jej neurazili? Tak. A kdežto mužovi môže počúvať, počúvaj, ty si taký blbec. Áno. Keď to neurobíš, nikdy si neuvidíš na vtáka. No. A to chceš takto ďalej existovať. Jednoducho. Ne, tak teď chápu, že tohle s ženskou nejde vůbec. No. Tak to to vůbec. Protože to, ona řekne, ne, já si nevidím ho jak živa, tak. Takže... Ani ho nemám. No, to nejde. Nehledě k tomu s tím buďte opatrnej v tomhle genderovém období. No, to jako je tyhle, právě... Tyhle ty příměry brzy budou všechny trestný, jo? No, toho se najviac bojím, no, lebo já jsem taký, tak nemluvte že... o tom, co tam kdo uvidí. Ale někdy je to právě toho nakopně, aby urobil aby o těch 10 kilo více. O těch 10 klukov více například. Více, no. No, ale taky na té ženě nemůžete chtít tolik té fyzické námahy, jako na muži můžete chtít, aby si trošku jako dal zabrat, ale žena to... Ano, vždy je tam veľmi dôležité, že vycítiť, že každý človek je iný. Áno. Každý to robí kvôli niečomu inému. Áno. A vy potrebujete nájsť, že kvôli čomu tá žena chce schudnúť, kvôli čomu chce ten muž schudnúť. Takže u niektorých by to išlo i to rozmluviť možno. No ona to třeba dělá kvůli Luďkovi, zjistí, to je blbec, to nemá cenu. No ale to zjistí veľa z nich, keď začne chudnúť, zjistí, že má blbca doma, jo. Že ho nechce. Jo. Teraz, počkejte, to... oni to zjistí až zhubnou, jo. No lebo zrazu zjistí ten muž, že ona zračne vypadá o mnoho lepšie než on. Aha. A že môže sa obzerať po nejakom druhom partnerovi, lebo ak hentem je... Vy doktorý... tam vnášite nervozitu vlastne. No, viazieš nervozitu. Jo. Zdravý rozum. Jo. No tak tam zase reagujú daleko líp asi ty ženy, než ty muži, ne? No, ťažko povedať, no sú tam komplie, sú tam všelijaké situácie. My sme mali aj takú situáciu jednu, kde sa v jednej sérii tá jedna obézna... nahovorila si druhého obézneho. Áno. A ten mal doma ženu. Áno, obéznu. Jemne pri sebe. Jemne pri sebe, áno. To je hezký, jemne pri sebe. A tam vznikol potom taký zaujímavý problém. Jo. Tak lebo... Ty dva zhubli, jo? No, zhubli. Zhubli, ale v tom programe to v podstate nie je dovolené. Nejako nadviazovať nejaké vzťahy. Ani to v podstate v tom úvode nejde. Áno. Keď máte 180 a 150, tak je to nereálne. To je všetko platonické a také na báze rozprávania, nie? Rozprávaní, no. Ale keď to padá dole, tak sa to všetko sa to javí krajšie, všetko je to nádhernejšie. Jo, to mne nedošlo nikdy. No, tam je to, tam je to. A ktorý váhy to je takový zlomový, ako teda? Záleží, z ktorej váhy idete. Ne, tak myslím si, kde je tá hranice, kde máte vyskúšený, že tam už to začíná trošku ako bejt takovej život naplno malý. Ako náhle sa ten... Od 130 třeba, nebo... No, to je nižšie. Ako náhle sa ten dotyčný začne páčiť sám sebe v zrkadle. Áno. Že začína byť trošku viac a viac zalúbený a cíti, že už začína vypadať nejako sexuálne príťažlivo. Áno. Tak tedy sa presne začína aj meniť to myslenie toho obézneho človeka. No dobře, a teďko mne řeknete, no. Budou dva obézní partneři, manžel, a zubne jenom on třeba. Tak to je v prdeli potom. No tak je to. No, takže, to je takzvaně dieta smrti. No. To je. To nevniesie nič dobre do tej rodiny. A řekneme si, upřímne, v prdeli je tá druhá varianta taky. Že zubne jenom ona. No áno. Pak je v prdeli. No lebo tým pádom oni prestali súperiť, no, on závidí jej, ona závidí jemu a je to... A je to... Prdeli. No, čili máme dvě prdele s jenom samou. A úplne s jednou zubnutí. Jedno zubnutí a je to. A máme dve veci. No. Je to takto, ja to hovorím veľmi jednoducho, je to sranda, ale počas toho roku sú tam veľmi vážne situácie, čo zažije. Akože nie je to, že ja sa toho smejem, hej, ale nie je to úplne, že také, že úplne jednoduché. Človek tam zažije veľké množstvo zvratov všelijakých. A emócií, že jo? Emócie sú tam normálne na dennom poriadku, pretože ten človek obézny sa jemu je v podstate také klpko nešťastia. Mm. A dobre, keď ide to chudnutie dobre,
že nejako lineárne dole, že tá váha padá, tak aj jeho emócie sú veľmi pozitívne. Ano. Ako náhle sa tam začne niečo javiť, že sa tam nejaký zadrel chystá, nejaké tá váha sa zastavuje, tak začnú sa zrazu vyplavovať úplne veci také, čo boli niekde zabudnuté, niekde úplne vzadu a teraz to vystupáva hore. Teraz prichádza psychológ, tento musí s nimi nejako riešiť. Vy to riešite tiež ako tréner, ako psychológ, ale tak športovo s tým dotyčným na tom tréningu. Koľkokrát príde dotyčný ten tlsťoch a pláče. A teraz vy musíte niečo vysvetliť, teraz musíte niečo povedať, teraz ho chcete, aby trénoval, ale nechcete s ním 45 minút rozprávať a on pláče a vy rozprávate, tak je to také komplikované, ale vtedy mi dosť pomáha moja manželka, tá je trošku z iného súdku. Jo. Aj tu sedí teraz s našou kamoškou Denisou. Čaute, babi. Takže, vieš... Potreboval som ich pozdraviť, lebo ty bola na teba na celý večer, vieš. Ne, to ja som vedel, že to nedeláte dobrovoľne. Musel svojiť. A tým pádom moja žena väčšinou ich zoberá hlavne z baby a tak ináč im prehovorí. Ja jo. Neviem úplne to povedať tak jedno, nie jednoducho, tak úplne ohľad tak ináč. Áno, tak ohľad úplnejšie, ja to niekedy poviem tak dosť surovo. Aha. A ona im to povie tak jemnejšie. Jo, a tým pádom vyriešia sa tie problémy, ona vyrieši niečo, ja vyrieším zasa druhú vec a zasa sa to nabehne, nakopne a ide to ďalej. No ale stejne tak ono, víte, jeden z dôležitých aspektů je, že vy, když začnete tohle dělat, abyste zhubnul dobrý, pak teda zhubnete tady ty kila a to. No ale pak jako spousta těch případů je takovej, že vlastně byste pak už měl žít pořád kvůli té váze tím způsobem, abyste nepřibral. Ano. No ale je otázka, jestli ten život je zábavný, takový život. Nie je, lebo to je jedno, či ste obézny, alebo ste drogovo závislí. Psychológovia tvrdia, a je to dokázané, že keď schudnete, tak minimálne 5 až 6 rokov to musíte držať, aby ste boli na 95% alebo 90% von z toho všetkého a potom môžete začať nejako žiť. Ale stále sa musíte kontrolovať a stále si dávať pozor, čo zjete, cvičiť a tak ďalej. Tak ale keď niekto nemal 30 rokov návyky a 30 rokov len ládoval... Ja viem, ale proč sa tak rozčiluje, ten tak nemiel. Tak nemôžeme chcieť za 2 roky urobiť s neho... No ja viem, že tady sa nic nedeje. Áno. To tak zubne pozdeji. Nebo zemře tlusťoučkej, je to jedno. Vedle nej bude tenhle frér v tretriach mŕtvej stejne taky. Áno, ako hovoril niekto, že každý raz zomrie. Tam bude frér v nejakých teniskách, ale no, má na jednu figuru, no tak to zavři. No. Maroš Molnár! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.